dnes ideme spraviť lávové koláče. To je najjednoduchší recept, aký som kedy robil. Počúvaj. Poď tam. Tu takto narodiujem. A drvne to dám. Čo? Nestrácame čas, nie? Tu som jak zajebal tú stenu. Tuto je čosi. Tuto je čosi. To tu nebolo. Tuto je čosi. Ukáž. Kurva. To zase čo je toto? To tak má byť? To je primitívne, jak to mám spraviť? Lebo to je porcelán, vieš? A to sa šmíka. Aha. No jebem to. Aha! A sme doma. Čo ti jebe? Lávový koláč, chlapci. No vytekaj, ty kurva, lebo ťa poženiem. Nie! Ňa! Kámo, ten koláč je tak 10-10, ono to je fantastické. Kápo, tak tento je ešte krajší než kedykoľvek predtým. Tento neviem, čo sa ti stalo? On už vyteká. Bože, to je dement, on ani nepočkal. A toto neviem, čo tu má akú šupu. Lávový koláč.